for another. Anyone you do, you're in the mood for them. Ja sa stala Danka Čelková so skladbou Keď príde láska a čestným členom Jano Kuric. Barbara, bolo to náročné rozhodovanie? Bolo to veľmi náročné, pretože všetci, ako tak na nich pozerám, sú šikovní a hlavne statoční. Takže hodnotili sme aj statočnosť a vyzerá to tak. Pán predseda poroty, vy ste teraz veľmi dôležitý, musíte nám oznámiť sladké tajomstvo, kto sa stáva víťazom prvého ročníka pop triády v kategórii karaoke. Po dlhom uvažovaní som sa rozhodol sám. Som si myslel, že sú akože ďalšia príčina pre Slovákov, aby sa opili. Ale ja si myslím, že každý má krstnú mamu, otca, tak ja som si vybral krstnú dceru. A bába je krstná dcera a sa narodila 2 mesiace potom, čo sme utekli, tak to je perfekt, lebo tá nemá ani šajnu, kto sme. A poznáš aspoň tie jej pesničky? Ja vôbec neviem, čo spieva. Vy jeden o druhom absolútne nič neviete? Ale už vieme, už sme sa dohodli, akože ona urobí krst a ja ju urobím ako dáček, že urobím jej pesničky na novú na platňu, takže nejakú spoluprácu vytvorím s ňou. A nehodláš sa vrátiť po tých 18 rokov z Ameriky naspäť sem na Slovensko? Možno, že sa to zlepšilo tu, spieme tu k lepšiemu zrejme. Späťte k lepšiemu. Viete, čo sa to zmenilo, že dievčatá sú stále, to sa nezmenilo, dievčatá sú stále pekné, ale neviem, čo sa zmenilo, tak tí ľudia hore sa zmenili, ale sú vlastne otočili kabaty, takže je to ťažko o tom rozprávať. Pre mňa, vieš, vtedy, keby sa ma pýtali, keby som žil, by som rozprával, lebo som tu žil. Teraz to nemá význam. Teraz ja tu nežijem, ja s tým nemám nič spoločné. Tak to, tie otázky, to, čo mám povedať na to? Takže želáme veľa úspechov na hudobnej scéne. No, ďakujem pekne. Poprosil by som aj šéfa vydavateľstva KDK Company. Pohár, nech sa páči. Tak. Aby nakoniec aj obohol povedať aspoň dve vety. Tomuto projektu, nech sa vám páči, pán Žiňa. Ďakujem. Vydavateľstvo KDK Company ľudia poznajú z vyzvídania budovných CD, rokeho budúci rok, sa do toho púšťame naplno a ideme rozhodnúť aj túto oblasť. Takže v podstate exkluzívne dnes večer tu bola podpísaná zmluva a tento disk vyjde na budúci rok a bude distribuovaný všade. Veľa úspechov, priateľe, nech sa vám všetkým darí a všetko dobré v novom roku. Vládku, zahráme ešte? Zahráme neskôršie, ale ja to dnes sa nedá. Takže by som si dovolil mene KDK Company vás všetkým pozvať k tomuto krásnemu stolu, ktorý je plný dobrod a všetkým želáme dobrú chuť a ešte raz pekný večer a príjemnú zábavu. We'll be right back.
Tvrdá kapela.